Čaute, dneska točím Indicie trošku z takého výnimočného miesta. Visím tu na Feratovom tlmiči nad Gosavským jazerom v Rakúsku a tu sú dnešné Indicie. Takže pre stredné Slovensko je to Afrodita, bohyňa krásy. Indicia pre východné Slovensko. Musíš splaviť rieku, ktorá sa vlieva do Severného mora alebo tečie na sever. A pre západné Slovensko dám vám niečo také jednoduché. Sú to topánky za 99 korún aj 99 halierov. Takže verím, že už čoskoro to niekto nájde, lebo tieto indície boli fakt dosť priame. Ale aj takto miesto je záhadné. Každé jedno. A teším sa, kto ho nájde a pôjde so mnou na Wild.